Ešte aj dnes sa nás pýtate, že či koncert bude teraz túto sobotu 5.9.2020. Áno, bude. S limitovanou kapacitou do 1000 ľudí síce, ale bude. Pozdravujem všetkých z Rimavskej soboty z Amfiteátra. Dočíha na Slovensko. Čaute. Spomínam na to rád, keď som ako dieťa pri okne stál a ciec za ním sa pýtal, kam asi vedú. Neskôr, keď prvýkrát som si jednu z nich mal vybrať sám, oči som mal do Korán, no dušu smelú. Každý z nás svoju vlastnú cestu má, tá ho vedie aj vtedy, keď sa stráca. Každý z nás svoju vlastnú cestu má, kým má dosíl, tak po nej stále kráča. Prídu prekážky, strmý spád, prvé zakopnutie a aj prvý pád. Ak chceš ďalej ísť, musíš opäť vstať, inak to nejde. Nestratiť smer ani tvár, na križovatkách, ktorých vždy je pár. Nechaj srdce, nech ti správnu cestu vyberie. Každý z nás svoju vlastnú cestu má, tá ho vedie aj vtedy, keď sa stráca.